Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole privlastňovanie. Sizin yengecin suyu içer. Váš krab pije tú vodu. Pretože je tam suju, to znamená tú vodu. Obyčajná voda by bola su. Sizin bir fareniz var. Vaša myš existuje, to znamená, vy máte myš. Sizin çileğiniz. Vaša jahoda. Jahoda je čilek, spoluhlasková mutácia a koncovka inis. Vaša jahoda. Sizin elmalarınız. Vaše jablka. Jablko je elma, elmalar sú jablka a privlastňovacia koncovka inis. Köpek sizin çilenizi yer. Pes je vašu jahodu. Pes je vašu jahodu. Tá jahoda je v akuzatíve. Čilenizi. Jahoda je normálne čilek. Potom vaša jahoda je čileinis a koncovka i namlčuje akuzatív. Senin yengecin suyu içer. Tvoj krab pije tú vodu. Köpek senin çileni yer. Toto tuším už bolo. Ten pes. Ja neviem, či tam bolo senin. Či tam nebolo predtým sizin. Takže ten pes tvoju jahodu je. Už dávam turecký slovosled. Pes je tvoju jahodu. Jahoda je čilek, tvoja jahoda je čilein a ešte keď pridáme koncovku v akuzatíve, tak máme čileiny. Tvoje kurča je ten sír. Senin. Tavuk, spoluhlasková mutácia. Tavun. Tavun. Je ten sír. Peyniri. Peynir. Yer. Yer. Nemáš cukor, to znamená, ale bude to nemáte cukor, pretože máme tu veľké písmeno pre sizin, takže sizin. Váš cukor Şekerim. Neexistuje. Jok. Jok. A na slovíčko jok mám pripravené video. Jok. A dal som zlú koncovku, pretože je to vy. A tam je koncovka inis. Ja som dal koncovku pre tvoj. Takže nie sme na konci. Oprava nasleduje hneď, takže váš cukor šekerinis šekerinis a neexistuje jok. A sme na konci.